V tomto videu je prezentovaná ukážka práce s interaktívnym formulárom k zostaveniu daňového priznania k dani z príjmov právnickej osoby za rok 2014. V ukážkovom príklade budeme pracovať so spoločnosťou s ručením obmedzeným, ktorá podáva daňové priznanie za zdaňovacie obdobie, ktoré je kalendárny rok 2014. V hárku Základné údaje formulár na základe vložených informácií vypočíta výšku daňovej licencie. Uvedú sa identifikačné údaje o daňovníkovi, a to názov daňovníka, ulica a číslo, poštové smerovacie číslo a mesto, identifikačné číslo organizácie, daňové identifikačné číslo. Z rozbaľovacích zoznamov sa vyberie možnosť áno alebo nie, ako odpoveď na skutočnosť, či daňovník v roku 2014 bol platiteľom dane z pridanej hodnoty k poslednému dňu, vznikol v priebehu zdaňovacieho obdobia, mal obrad vyšší alebo nižší ako 500 000 eur, je oslobodený od platenia daňovej licencie, má najmenej 20% zamestnancov so zdravotným postihnutím. Taktiež sa zadá počet mesiacov, za ktoré sa platí daňová licencia. Keďže ide o celý kalendárny rok 2014, zadá sa číslo 12. Formulár vypočíta výšku daňovej licencie a túto sumu následne zohľadňuje pri ďalších výpočtoch. Výsledok hospodárenia sa upravuje na základ dane o pripočítateľné a odpočítateľné položky. Z preddefinovaného zoznamu sa vyberie konkrétna položka a ručne sa zadá suma. Pripočítateľnú položku vyberieme napríklad v tvorba rezerv neuznaných za daňový výdavok v sume 5 000 eur. Odpočítateľnú položku vyberieme napríklad daňové odpisy vyššie ako účtovné v sume 2 000 eur. Prostredníctvom filtra výberom jednotky sa zobrazia len vyplnené riadky. Výpočty prebiehajú automaticky, ako napríklad výpočet základu dane, dane z príjmov či dane na úhradu. V poslednom riadku sa zobrazí informácia o platení alebo neplatení preddavkov. Na základe predchádzajúcich krokov sa vytvorí rekapitulácia sum k zostaveniu daňového priznania. Táto zobrazuje, akú sumu je potrebné uviesť na príslušnom riadku daňového priznania. Tento aj ďalšie produkty si môžete objednať prostredníctvom formulára na portáli podnikajte.sk.